Vítam vás zo svojho dnešného videa u Avonboxu za kampaň 1 2016, čiže výrobky, ktoré som si objednala z tohto výpredajového katalógu. Mám tu toho dosť a ani neviem, kde presne začnem, ale začnem asi hneď tak, ako je to od začiatku. Vo videu 500 ponúk som vám ukazovala taký novoročný set a ja som si ho objednala. Objednala som si ho ani nie z dôvodu, že by mi niečo naozaj urgentne, že niečo potrebujem, ale vlastne boli tam dobré výrobky za dobré ceny, takže som si to objednala. Cena tohto novoročného setu bola 7,90 a tento set obsahoval Planet Spa, masku na tvár s bielým čajom, je to zlupovacia maska. Myslím si, že je super. Ja túto masku mám, je moja obľúbená, vonia krásne, takže ak ju nespotrebujem ja, tak určite ju niekomu darujem. Ďalší produkt, ktorý obsahoval tento set, je vlastne vyživujúci odstraňovač očného make-upu, ktorý ja používam, takže toto je pre mňa úplne super produkt. Tretím produktom bol pleťový púder Ideal Flawless odtieň Fair. A ja si myslím, že tento púder bolo veľmi výhodné si objednať, pretože 4,90 je taká bežná jeho cena. Je taký svetlejší, tak si myslím, že aj keď možno ja ho nespotrebujem, tak ako darček bude veľmi pekný, pretože aj to balenie je proste úplne super, obsahuje to zrkadielko, je to vhodné do kabelky, takže uvidím ešte taktiež, ako s týmto púdrom naložím. A štvrtý produkt, ktorý obsahoval tento set, bol očný krém na tvár a to taký, ja ho mám ešte zabalený. To taký, ktorý je duo, vlastne obsahuje to taký krém aj potom gel, jedno je pod oči, jedno nad oči, teraz nie som si presne istá, ktorý kde. A tento produkt sám o sebe niekedy stojí niekedy aj 10 eur, niekedy je v akcii za 5, takže myslím si, že aj na tento krém je to vlastne za dobrú cenu. Ďalší produkt, ktorý som si objednala, je šampón a konkrétne mám teraz problémy s lupinami, takže som si objednala šampón proti lupinám. Trošku mi vadí, že toto je 2 v 1 šampón a kondicionér, pretože nemám to veľmi rada, ale je to 400 ml balenie a zaplatila som za ňo 2,50. Keďže línia Avon Care má nové obaly, tak aj z tejto línie som si niečo objednala a tento balzám na pery kakaový, ktorý má veľmi pekné takéto mini balenie. Ja túto kakaovú líniu mám veľmi rada, krásne mi to vonia, tento balzém je taký naozaj hustejší, takže si myslím na toto ideálne zimné obdobie, kedy vlastne fúka vietor, sneží, tak je ako stvorený. Je to vlastne aj táto línia kakaová je skôr na takú tú suchšiu pokožku. Ďalšia vec, čo som si objednala, tak to som sa pripravila na kampaň 2 a novinkou kampane 2 bude nový rúž Ultra Color Matte a vlastne už teraz ste si mohli objednať vzorky a my ako Avon Lady sme mali takú akciu, že za 5 eur sme si mohli objednať všetky vzorky, teraz si nie som istá, či ich je 20 alebo 16. A k tomu ešte aj tento plastový obal na vzorky rúžov. Ja tieto plastové obaly mám rada, pretože tu vlastne si ich pekne naukladám, tie vzorky, a mám to tak pekne pokope. Ja potom ešte mám také nálepky, tak tu si ešte nálepím vlastne o aký rúž ide, o aké vzorky rúžov ide, aby som to vedela. Či už pre seba, ale aj pre zákazničky. A samozrejme som si objednala kopu, vlastne tie všetky vzorky, takže určite sa môžete tešiť potom aj na článok so všetkými odtieňmi tohto nového rúžu. Ďalšia vec, ktorú som si objednala, sú 2 výrobky z línie Planet Spa a to bol tiež taký motivačný program pre Avon Lady a obsahoval to tieto 2 produkty. Jeden produkt je z línie s výťažkom z čierneho kaviaru a je to táto luxusná maska na tvár. Ja už jednu masku mám a bol to vlastne set za úplne smiešnú cenu a táto maska vyzerá takto a je úplne super, takže ja som s ňou veľmi spokojná. Ona obsahuje dokonca aj také zlaté čiastočky, keď si to dávate na tvár a je to zlupovacia. Neviem ako vy, ale ja zlupovacie masky na tvár mám rada, takže som nadšená z tejto masky. A druhý produkt je vlastne tento a je to spevňujúce sérum na dekolt a pokožku krku s výťažkom z kolumbijskej kávy. Ja z tejto línie z kolumbijskej kávy som nevyskúšala ešte nič, takže na toto sérum som zvedavá, ale ešte ma láka spevňujúci telový krém. Tak uvidím časom, či si ho neobjednám. Tak. A posledná vec, ktorú som si objednala, je vec, ktorej ja som mala najväčšiu radosť
a to je bižutéria a konkrétne sú to hodinky. A sú to takéto zlaté hodinky, ktoré sú podľa mňa úplne krásne. Ja totiž to tie hodinky zlaté, ktoré mám z Avonu, ktoré som mala aj veľakrát vo videu na sebe, tak ste mi chválili, ale už som ich aj zničila tým, že vlastne ja som ich dosť často nosila hlavne v lete. A v lete na tú bižutériu dosť vplýva aj napríklad pot, tak trošku sa mi tam iba vlastne z vnútornej strany, z vonkajšej to ani nie je vidno, ale mne to už vadí. Ale tieto hodinky sa mi veľmi páčili. Teraz neviem, či stali 25 eur alebo 24,90, už si nie som istá. Ale mám ich ešte takto v krabičke, pretože mne všetky hodinky z Avonu sú veľké a vlastne nemám ich ešte skrátené, pretože priateľ cez tieto vianočné sviatky skrátil hodinky mojej sestre, bratovi a na mňa už nejako nevyšiel čas, takže dúfam, že mi ich skráti čím skôr, že by som ich mohla nosiť, pretože naozaj mám z nich veľkú radosť a veľmi sa mi páčia. Tak, to je vlastne všetko, čo ja som si objednala z katalógu 1 2016. Myslím si, že sú tam aj super zľavy na iné rôzne výrobky. Kľudne mi napíšte, čo ste si objednali aj vy. Pozrite si aj môj blog lifeismystyle.blogspot.sk. Ak sa vám moje video páčilo, môžete mi dať aj like, môžete ma aj odoberať, urobíte mi tým radosť a budem rada, ak sa uvidíme aj u ďalšieho videa. Ahojte!